A dvaja ste, Benji. Výborne, strelba. Ej. Super, Domčo. Výborne. Pekne, Domčo, počiare. A ideš, Domčo. Výborná, nevadí. Super. Dobrá nahrávka. Dobre, Domčo. Super. Tobino, hore. A ideš, pokry si to. Výborne, Tobinko. Dobre. A ideš, Binko. Výborná, Benji. Dobré ráno. Teraz sa zabudil. Benji, výborne. Čo je, treba dať gól? Benji, sa zabudil. A ideš, Domčo, a vyskúšaj ho. Výborne. A druhou. Ešte raz. Tobinko, zober a ešte raz. Hej, nevadí. Dobre. Kedy si natočila. Čo robí? Čisto, Domčo, výborná. Dobre. Výborná. Výborne. Ej, škoda, výborná, Domčo. Pekná akcia, chalani. Zoberte si ju. A ideš. Nenehaj sa. Dávaj, nedaj sa. Ja sa do ňoho zaklisnil. Dobre, výborne, lobda, čisto hraj si. Svoje. Spravíš ho. Dobre, nevadí. Dobre, dobrý. Tobino, výborne, číhaj. Pekne, Benji, nevadí. Hej, zle je. Hej, nevadí. Bojovali ste. Nevadí, super. Ale čo sa tu... Sanko, bojuj! A ideš, Matúš. A ideš, Matúš. Ja tu s Davidom sa hrám. Riadne tlačí. Máte kľúč isto do lopty. To je hraje pretlačaný. A ideš! Pekne, Matúš. Ešte! Nahraj! Škoda. No.
Nevadí, nevadí, dobrá. Dado, po trochu vyššie, David. Trošku vyššie, strašne si ďaleko. Nevadí, dobre chalani. Bránka. Chlapci, trošku ďalej hýbajte. Trošku ďalej hýbajte. Pozor na to. Natáčam to, nevidím cez vás. A ideš, Dado. Ej, Samko, musí pomôcť mu. Viem, Samko, ale zostane stať, vieš, musí mu pomôcť.